Kde to som? Čo tu robím? A koľko je hodin? Ja musím ísť pre deti. No len sa upokojte, ležte. Stará sa o ne váš bývalý manžel. Tibor? Oh, bože, ja som mu nemala zakazovať, aby sa stretával s mojimi deťmi. Veď nemá s nimi žiaden vzťah. Ach, čo teraz budú robiť, ak ma... Ak vás čo? Zabijú, lebo ja neviem vrátiť peniaze, ktoré som si napožičiaval. Komu? Koho sa bojíte? Veď predsa toho, od ktorého som si požičala tie peniaze. Ja som veľmi chcela pomôcť môjmu najmladšiemu synovi, pretože sa narodil s obrnou a liečba bola veľmi nákladná. A ja som sa zadlžila. A tá svinia... Demič? Áno. Už viem, odkiaľ sa poznám. Ste boli za Demičom a tvrdili ste, že ste jeho sestra. Ja som len chcela, aby chvíľu počkal s platbou a on vtedy aj súhlasil, lenže aj tak na mňa poslal svoje gorily ešte včera večer. Pani Vybáková, upokojte sa, ležte. Pero papiera, kľúče. Mm-hmm. Moment, toto čo má byť? Zachraňujem život. To sú spôsoby? Prosím vás. Pichnite pani Dybákovej diazepam, dobre? A vy pichnite niečo zimové na upokojenie a túto pani vrchnej niečo na prekrvenie mozgu. No, to sú spôsoby. Pani Dybáková. Tá chudera? Čo je sa? Opravoval som ju. Skoro zomrela. Mala mi vrátiť všetko, čo si napožičovala. Myslela si, že postaví na nohy toho zasrané. Toľko prachu do ňoho vrazila. Ahoj. No. Čo to je? Doktor Jakub Zima a pani Miroslava Dybáková mi splatili všetky svoje dlhy. Podpísaný Igor Demič. Hovno, nič také. Ako sa cítiš minútu pred smrťou? Ty ma chceš zabiť? Čo? Ty na to nemáš gule, chlapče. Keby si na to mal gule, tak to už urobíš dávno, že? Pár sekúnd sa ti začne horšie dýchať. Cítiš končeky prstov? Začneš horšie vidieť. Protiet. Za jeden podpis. Protiet. Daj mi protiet. Podpis. Rozdiel od teba. Ľudí nezabíjam. Pichol som ti obyčajnú B12. Je to naozaj iba vitamín. Čo? Ty hajzel! Vieš, čo si môžeš s tým papierom? Vieš, čo si s tým papierom môžeš? Toto, keď ja poviem svojim chlapcom, kedy zavolám, tak ti skapeš aj ty a aj Ibáková! Nechajte nás!